Spoločnosť Bosen Group ponúka exkluzívne na predaj trojpodlažný rodinný dom vo vynikajúcej lokalite na Golianovej ulici v mestskej časti Čermáň v Nitre. Na prízemí sa nachádzajú 3 izby, prechodná kuchyňa s výstupom do záhrady, komora a kúpeľňa. Užitková plocha prízemia je 82 m². Na prvom poschodí sa nachádzajú 3 izby, komora, kúpeľňa a terasa o výmere viac ako 18 m², ktorú je možné stavebne uzatvoriť a využiť ako ďalšiu izbu alebo kanceláriu. Dom je kompletne podpivničený a disponuje aj garážou o výmere 20 m² pre jedno auto. Slnečná záhrada o výmere 718 m² je orientovaná na južnú stranu. Ponúka miesto na dodatočné parkovacie miesta aj príjemné posedenie medzi zeleňou. Výborná dostupnosť na diaľnicu R1 trvá iba 3 minúty. Kompletnú občiansku vybavenosť v okolí zabezpečuje nákupné centrum vzdialené 10 minút pešo. Poloha rodinného domu predurčuje túto ponuku na skvelé bývanie, ako aj na dostupné podnikateľské účely.